Akorát som tu s otcom, telefonuje. Teraz hovorí, že ma miluje ako syna, ako takého. Otec, pozdrav do kamery. Prvá trieda, sedem na prvnej skáver, ale Tomino, že chce proste toto. Toto je ako nejsť? To musí zapiť. A zlatý ste s manželkou. Zlatý ste s manželkou. Všetci filmiky proste, ale my, intelektuáli, ja Majom, Tomino, Sudoku. Čo? Sme tu a som čakal do piče, že vystúpim dnes lietadlo pod schodok a dnes zadeniem cez ten pojebaný skurvený mostík. Je dusno a sú tu stále tie isté ksichty, čo ma celý čas srali v letadle. Akorát idem natočiť, že najstrmšie schody sveta. Pozrite sa na to, ľudia. Tuf! Samovrazené schody. Hola, buenas noches! Seržant! Ema, že aj nebo! Ja som došiel a jedine, čo som iba urobil, som došiel a nebo, že... Hola! Tak sa tu rozbíjalo to všetko. Nechýko. Tomu ver. Si Tomino doniesol aj vlastný kávovar, lebo nebeží bez kávy. Počul si to? Počul si to? Ticho. Myši. Myši kúsli do kabla akorát. Ja si pokojím. Wow! Ahojte. Zdravíme vás z Revucej. Sa to tu zmenilo? Môžem povedať? Look at his label, friend. Look at it. The iguana of the Mexican. This is not dangerous at all. Hello, buddy. Hi, buddy. Keep calm. We are friends. Me and my cameraman. We are the professional team. Come here, buddy. Come here. Ježiš, ja viem čo. On sa nevolá buddy. On sa urazil. Dojdi. Normálne je tu traktor. Čo rád trakuje sneh. Keď chcete niekto brigádu v Mexiku, tak aj toto je jedna z možností. Ty si Leonidas? Lego. No ukáž niečo. Už keď si takýto natrénovaný. Opa. Jaj, nice, nice. Dead was clean. Milardo ho to naučil. Hej. Halu, že za 5 minút si to naučil od teba, ty kokos. Čak, ja tu celú plážu, či? S Miloškom akurát hľadáme mušličky, ktoré by sme mohli zobrať. A tu je jedna, aha. Pac. Tá by mohla mať aj perlu v sebe. Neviem, či nás bude rozumieť, lebo to strašne fúka. Ale môžem vám povedať, odporúčam dovolenku v Kešmarku. Díky, drž piču. Ďakujem, zavri si piču. Nechcem vyjebanec, nechcem nič. Musím sa najprv vysrať. Najprv sa vysrem, potom dojdem. Momentálne sa nachádzam v mexickom outlete. Pozri, že sa, ako to vyzerá. Hej. Obrovský outlet. Ničím výnimočným úplne, ale kúpil som takúto vec, čo si na tom, o tom myslíte. Vraj toto, keď budeš mať položené v izbe, tak sa ti bude dariť a budeš strašne bohatý. Leguanas, hej, by to mal niekde byť. Presne to aj je leguan. Sranda. Urobíte pár krokov a máte novú kabelku. Ale čo je väčšia sranda, tak v tomto jazere, ako môžete vidieť, sú aj krokodíly. A nemáte ich krmiť. Čudné. Keby vidím krokodíla, tak ho hneď nakrmím. Wow! OK! The fuck! OK, listen guys! Akurát sa nachádzame v takých jaskyniach, ktoré sa volajú, že cenoty. Poďte sa, ako to vyzerá. Máte jaskynku, hej. A takto to vyzerá. Tu sme sa potápali a boli tu nežné príšerky. Povedz k tomu niečo. Niečo. Díky. A tak stojíš? Ja to strašil. No dobre, šup, konec, skončíme. Von. Ceci. Ideme, inde. Tam má skupinka. Hej. Čo robíš? To.
Fúka? Ne, kurva, ty juro. Čo robíš? Nebudu ti, nebudu ti. Vyjebaný smrad, pojebaný, kokot skurvený! Ty kokot! Ty bastard! Hey! Dobrý, predávate tu také smiešne prdiace pičoviny? Vás ich dáš? Paradajkový predlak s penom. Do you have a brand named Slazenger? Do you know where is a restaurant called Prepate ošťaté transvestity? Také niečo. Prepate ošťaté transvestity. You know where is it? Prepate ošťaté transvestity. Škulave. Como en Chalabas? Aha, ja. Puede el carro? OK. Poquito más. Saladet. Ah, OK, OK. Thank you, papi. S Tomino máme novú hru. Ruská ruleta. Bang! Teraz začína sranda. Hey, ups. Hello. No, ďakujem, ja som dneska prdel. Thank you, no thank you. Ja som prdel. Díky. Wow, that looks so boring. Sorry. Yes? Práve sme na kajakoch. Na takej riečke. Je to riečka? Tam už je jazero. No a takto, pozrite sa na to. Krása. Tu fajn si sedím, tu si štím. A opalujem sa. Bon voyage, život je sladký. OK, takže... Asi sme sa stratili. 3 hodiny tu blúdime. Už sa nám aj zmenil čas na mobile, to znamená, že sme prešli ďalšie časové pásmo. Jaj! Jak si to prepadáva. Ukáž? Poď tu daj nohu. Kde? Jak ťa tak bolia ruky kokota? Vôbec. No tak super. A čo, ak tam niečo žije? Určite tam niečo žije, kamoško. Všetko jasné. 8.45 ráno. Milardo na kokota. Miloško, kde sa ťa chcem opýtať? Vezmeš si ma. Prosím, ho stiahni z ruky a daj si ho na kokot. Niečo som počul? To mi rozdral. Jak? Ty už ten bol. Nič, kamoško. To mám lupiny, jak kokot. Jaguar, haď u kameň. Dobre si na to došli, nejaký strašné modré očko. Je tu také vlhko, že veci vám tu nikde nevyschnú, takisto ani vlasy a pot a ksicht a gule a riť. No co máte dopotenú riť a vajca? No asi nebol najlepší nápad ísť do tých mexických orgí. No. Čo to je? Miloš to má na krku a dokonca sa mu už aj jedno robí na rici. Pekne na piču hotel. Fuj. Tak aby ste vedeli, hĺbka vody vnútri, akože obladený po dno, je 50 metrov. Amigo. Kamera, amigo. Yeah, you can. Merry. Listen. Just this, okay. Umačo to lehao. A malo, vyšte. Malo. It's okay. It's running. Yeah, it's good. No. Tera, what tera? This recording camera. So, it's okay. Video. Mengs in the cave, really. It's all, it's... Yes. Okay, this video. Pozrite, kde pozeráme futbal. Práčovne. A normálne 2-2. Milardo, dneska spod auto, poď sem. Bratranec. Čo to tu je? 5 gramov, ty kokos. Halus. Ak chceš vidieť necenzurované extra zábery z Mexika, alebo aj náš seriál o vagošoch, daj odber na Hero.